Vyzeráš strašne. Volal som ti. No viem. Vieš, jasné, vieš. Kde si to ožrala? Môžeš prestať máš tú dceru. No, tieto hry na city ja neuznávam. Aké hry na city? Jaj, Linda. A čo? Čo sa deje? No, teraz ju máme zrazu ľutovať, len preto, že chýbala svojej dcere. Namaľujte ten výjav do galérie, ale zabúdate na kontext. Aký kontext? Akože, aký kontext? Veď slečna nám tu skoro otrávila polovicu nemocnice a my sa z nej máme teraz po toto. Ako ja som mal taký pocit, že však ona je taká chorá duša. No vedie, preto tu už nemala byť. No hej, a ja som si myslel, že do nemocnice chodia bezmocní a chorí. To, že im pomáhame, to čo ich teraz akože vyhadzujeme pred prach, ale vedia čo je? O to má pravdu. Valika, namiesto toho, aby sme jej pomohli, hádžeme na ňu kopu hnoja. Tak, Valika. No, odsudzujeme no. A pritom, no, hoď kameňom, kto si bez mňa. No, ale... No, Valika, hoďte kameňom. Mária. Valika. Ale... Vilma, počúvajte ma. Vilma kedysi predo mnou vyjadrila podozrenie, že Linda je... bipolár. Čo? Bipolárna afektívna porucha. Áno. No, maniodepresívna psychóza. Vyznačuje sa poruchami vyšších mozgových funkcií, dochádza k nevysvetliteľným, nekontrolovaným zmenám nálad od nekonečnej eufórie až ochromujúcej depresii. Tušil som, že s ňou niečo nie je v poriadku, ale mal som pocit, že je iba strašne náladová. Na bipolár to vtedy vôbec nevyzeralo. Už dávno sa mala liečiť. No, Valika, to nie je také jednoduché. To je ako keď varíte žabu, že, Miro? Čo je, Miro? Však toto si vypočujte, zaujímavé.